Takže konečně zdravíme, zdravíme. Používá také vlastné spôsoby prepravy. Zavolaj. Nejlasnější taxík, bratě, to je tak, nejlasnější, 5 eurový. Taxi. No. Ještě, pán Bůh zaplať. A ještě telefónne číslo má, ne, tu na... No, no, to, a tuto no. Pozri, tuto sa pozrite, 150 do skrička, hej? Telefónne číslo. 150 do skrička, pojďte taxík. Niekedy príde on, niekedy štyria zelený, to je jedno, ale viete, ja by to tie 158, niekto príde, ne? No. Pozri sa, z Košiča nám to máš, áno. Dobre, ďakujeme. Všetko je v poriadku. Tu zatiaľ budeme v tieni, počkáme chvíľku. Ja sa mám doktor Kočner. No tak na dovolenky, ale už príde. To bude oheň a síra, dá si fajn. Víte za pánom Kiskom? Potrebujeme Kiska preč, vybetie. To určite, to je ten problém. Martin, zavolaj po to, preč. Díky. Na všetko? Uj. Za motor aj bráno. Ideme aj my? Maťo, máš všetko? Máš všetko? Máš všetko. Máme všetko? Tak všetko nemám, keď som všetko nechal. Pomeň sa, opíde, ne? Sergi, čo tu robíš, Braška? Už ťa deň raz? Bracho, čo tu robíš? No. Dobrý policaj, to je dobrý policaj. Kúkate aj nás, pán Kiska, do ulice. Kúkate aj nás. To na budúce, že? Máte opatrný, my chodíme predo. Dobre, volám ešte ti potom. Pozri, už idú ďalšie. Budeme zatvor tú bránu, bráku. Leží vám tam nikto pôjde. My ideme predo. My ideme predo. Vy se poradíte, vy to vyřešíte, vy mě zachráníte. Pane prezidente, já chci jen kousek štěstí, pro co jiného jsme přeci zvonili klíčema na náměstí. Pane prezidente. Jaký je dneska datum? 5.7. Je koliko hodin čas? Bez kontrolný. Raz, dva, tri, skúška, 17.5. Prvý ma taký narýchlo živý prenos. A za 10 minút sa premestne tamto pred 15 pred hlavnú bránu Prienského paláca, tak? Ten zase nevieš povedať, čo? Takže kto chcete, príďte teraz, odteraz je 18 hodín, možno do 21. hodiny tu budeme. Kľud aj rozprávať voľný štýl, hocičo, hej. Návať aké témy, nielen o Kiskovi. Počkaj, ale tematicky. Vínko, počkaj, toto. Máme tu vínko. Dobre, to je Marinovka. Tam je Marinovka. Nemoc by si ich nevidel. Máme už aj. Naše vaše eventy. Máme už s tabletom. Dobre sú kulačky. A ja si tablet, ja vám tablet dávam v ruke. Treba skúsiť. Chcem ukázať, tablet aj môžem. Tuto je tablet teraz v ruke a z neho budeme si kúpať. Dajte akci aj tak ďalej. Autorské práva. Tak, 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 t
5 dní prestávať. Takže teraz pred Plinský palác, príďte tu pred hlavnú bránu Plinského paláca až do večera sme tu. Hoci kto môže prísť a rozprávať, čo chce. Máme nejaké telefonáty, čo ste poslali, uvidíme všetko. Tak ja neviem doma, keď som sama. No. Tu krásne v tieni. Tu je pred bránou. Aj tu ďalej sa dá, aj tu. No, asi to je jedno. Tu je krásne v tieni. Toto je krásne miesto, tu je tieň. No. Tak ešte kým prídu ľudia, pustíme si úvodnú pesničku pre pána Kisku. Idú tam ešte nejakí dvaja. Počkáme. Pán Kiska je teraz v Devíne, nie? Neviem, či je v Devíne, ale tak že sú tam nejakí všetci svätí, že tam je teda Fico je tam a aj tento biskup z Volensky, takže neviem, či je Kiska do tej trojice, či to bola Svätá Trojica, ale tak neviem, no, uvidíme na správach, či tam bol Kiska. Ale no, Kiska to bolo dobré. Kiska, pán arcibiskup z Volensky a Fico, Svätá Trojica, do fašistického režimu. Klerofašistický režim znova po prvej republike, teraz je druhá republika fašistická. No, raz, dva, tri. Ešte jedna kontrola posledná tuto a ideme na to. Špina a hnoj, on to pozná a teraz to bude na tú Sodomu a Gomoru, ktorá je v Slovensku. Ale zase Košer podľa mňa robí tak, že on si všetko nechová pre seba a ich vydiera, aby nemohli nič proti nemu hovoriť. Teraz to príde síra oheň na týchto hajzloch tejto k Sodome Gomore. Takže tešíme sa na pána Kočnera. Nech žije Kočner. Prestaň. Kurik, vypískajú. No aj tu môžeš pískať teraz, ako každý môže pískať aj tu. No dobre, začneme. To je nástroj vdelosti, uvidíš, čo sa stane, keď pôjde do politiky. Super nástroj posledný rok, Kurinčova. Od Melekovej cez Kolára a hore dole. Ty si... Rudo loví v mutných vodách. God works in a mysterious way. Boh pracuje záhadnými cestami. Čo je pre nás nepochopiteľné, ale takto pán Boh pracuje. No dobro. Lenže najväčší protifašistický bojovník Ján Chudík jasne povedal, fašizmus je ideológia, ale fašistická prax. A títo hajzli nikdy sa nehlasili k fašistické ideológii, ale praktizujú tu fašizmus. Toto je fašistická prax, ktorý tu prevádzkujú v tomto režime. A táto fašistická prax musí skončiť raz a navždy. Presne, lebo není len slovné bojovať proti fašizmu, ale keď niekto, to je ako proti korupcii bojujú. Každý hovorí, najväčší zlodej kričí zlodej, hej. Najväčší korupčí kričí, bojujem proti korupcii, hej. Najväčší fašista hovorí, bojujeme proti fašizmu, hej. A ja som si dneska zobral aj takéto tematické tričko, hej, aby pán Kiska vedel, že sme s ním, hej. Že my nie sme tu proti nemu, ale za jeho záchranu sme tu, hej. Aby sa spamätal, možno pochopí, lebo jemu to nie nikto povedať. Má takých poradcov od Butoru Pošnu, Skrpelana a všelijakých Maťov, Baťov, hore, dole, rozumieš? Tak nikto mu nevie vysvetliť, Kiska, však ty si fašista. A my mu to dneska povieme. On praktizuje fašizmus a sem prinieslo toho Porošenka, ktorý robí, je horší fašista než fašisti v druhej svetovej vojne. Fašisti v druhej svetovej vojne najprv Židov zaplinovali, až potom ich pálili. Ale Porošenko páli ľudí zažíva. V Odese upálil ľudí zažíva. To je horšie než fašisti v druhej svetovej vojne. A tento fašizmus musí skončiť. Nech sa spamätá. Spamätaj sa, Kiska. Prestaň praktizovať fašizmu. Prestaň týchto fašistov podporovať, pretože si spolupáchateľ tejto genocídy, tohto hrozného pálenie ľudí zažíva, si spolupáchateľ. Spamätaj sa. Áno, áno.
A nielen to, hej, lebo on mal aj tie požičkové firmy a všetko, ale k tomu postupne prejdeme, hej. Tak počkáme ešte, teraz sme ho poslali holubáko, tamto, do, ako, na devín, že ho tu čakáme, možno, že prečíta si odkaz za chvíľku a príde. A zatiaľ mu pustíme od nohavicu pesničku a ideme na ďalšie veci. Ale ja popri tom budem rozprávať príbehy rôzne, ale potom neskôr a budeme rozprávať ľuďmi a tak ďalej. Bude to zaujímavé. No, takže tak. No. Ideme plnou parou vpred. Ty polož ten pohár, aby si modlil mikrofón, kým ja tu mám dve ruky plné. Dobre. Tak tu polož pohár. To sa nedá s tebou pracovať, rozumieš ako. Vždy niečo máš, alebo... Vidíš, ja ti hovorím pohár a ty tyčku. Pitný režim musíš dodržať. Na zdravie. Nech žijeme. V podstate 11 000 ľudí podľa Eurostatu zomrelo zbytočne. Toto sú štatistiky Eurostatu. Oficiálne štatistiky Európskej únie. Hoci pán Drucker hovorí, že len do 5 tisíc, ale Eurostat hovorí, až 11 tisíc ľudí ročne zomiera zbytočne. Takže si vyberte, ktoré štatistiky sú dôveryhodné. No, takže máš... Dobre, a ideme túto pesničku pre pána prezidenta Bananovej fašistickej Slovenskej republiky. Stalo. Kuráž prosím. Tak tam. Nie, oni nechcú tam máme. Nechcú nič čo teraz. Nechcú teraz. Poďte sem, bo tam je tým. Áno. Poďte sem. A vy si chceli niečo povedať, nie? Takéto fašistické praktiky, ktoré na vás praktizujú, to je na revolúcii. No. Tieto fašistické praktiky na revolúcii. Poznáme, keď boli voľby, aj my sme boli v Prešove. Prešove, odkiaľ pochádzate? On mal tam tie kone, ktoré mu padli, niektoré kone. Áno. Čítanie Haďariho. Haďari, no. A ešte niektorý, s ktorými bola kedy podnikal. Aha. A ich volal náspäť, ale oni nechceli. A vy teraz z čoho žijete? Ja už... Dôchodok? Z ničom. Ani dôchodok nemáte? Dôchodok mi urobili tak, že nemal som občiansky a pýtali odo mňa 30 eur, že za vybavenie občianskeho. Až toľko predĺžovali, že my urobili občiansky a hovoríme, ja som nebol, odkaz to urobili fotku. Viete, z čoho urobili fotku? V jednej starej fotografie to vyňali ako cez internet a tú fotku použili do toho občanského preukazu a toľko zdržiavali, až potom som sa rozčulil a potom už mi dali občanský. Ale koľko máte do... A čo teraz žijete? Ale tak, oni to, tak čo, oni všetko to zábali. Ste bezdomovec? No, urobili tak, že mi zrušili, že som neplatil k smeti. Ja, byt vám dobrali, mafia nejaká vám dobrala byt, tak? No. A sám si dostali. To je mafia. No a teraz, kde bývate? Taká bytová mafia vás prebývala, no, byt a ste dostali takto. Budú na smrť ubytí. Depola takéto. Kde ty teraz bývate? Depola takéto, ubytovne, ale to je... Ale máte nejaký sociálny dávku, nejakú vám dostávate, alebo dôchodok nejaký, alebo štát vám tak pomohol? Čiže vám pomohli nejak? Oni mi hovorili všetci, že akože... Že všetci mi chcú pomôcť. Že oni nechcú odo mňa ani jeden cent. A nakoniec po troch mesiacoch, za 10 rokov, čo som nevybral dôchodok, tak oni všetko vybrali. A... Ja rozumiem. Oni vám vyplatili celý dôchodok za 10 rokov alebo za 10 mesiacov, čo vám chýbal. A všetko zobrali. Do banky to dali a oni cez... Účet vybrali. Cez ten občiansky, ten net. Nepravý občiansky, ktorý oni vyrobili si. Tak vám vyťahli účet celý. Všetko vybrali a ja som išiel vybrať si. No už mi dali občiansky po troch mesiacoch. Nemusel som platiť. Zaujímavé, že nemusel som platiť. A nemusel platiť, lebo oni vám ukradli všetko. Už všetko ako, už aj záhradku mi zobrali a všetko.
No, takže takto sú, takže tak si vytipuj. Takto sú rabovaní, zbedačovaní ľudia. A to má... Ale ja vám poviem ešte, ako cez Matku Terezu to robili. Ako cez devozu. Ja som chodil do kostola a oni, že... A kto to mi chce pomôcť, že jedna z nich sa rodila, že je pobožná, že akože ona je ako Matka Tereza, iniciátor toho. Toho podvodu, no. Hladecký iniciátor, lebo som naletel. Že... Ja som už potom videl, že sa mi hovoril, že a ty nemáš ani vôbec štipku z toho svedomia ako Matka Tereza, ty nie si Tereza. Dobre, a teraz koľko máte rokov? Koľko máte rokov? 70. No tak teraz už čo? Už len čakáte na smrť, nie? Na čo čakáte? No, už som mal také. No? Takže takto. Tak oni ma tak... Zbedačiť, orabovať a nech skape. Toto je tento fašistický režim. Najprv som... Takže takto to je. Toto vám tak narýchlo poviem, že som odpadol. A náhodou som bol pri Milosrdni, tam ma zobrali hneď automaticky na ARE. 4 razy operácia. No, takže... Na ARE, 2 mesiace som bol tam. Takže dnes, dobre, dnes... Z týchto, čo depresie, čo oni to urobili, nechali mi spať, A teraz sa chcem spýtať, kde budete spať dneska večer? No, tak asi. Ešte tam jeden farár zaplatil ten depol na 10 dní. Na 10 dní, takže 10 dní a potom čo? Nikto sa nebude starať. Skočiť pod vlak, alebo čo vám ostáva? Človek nesmie rozmýšľať nad tým. Tak nesmie. Tam boli aj polícia. On hovorí, že... Ja som im hovoril, že ja podám presné oznámenie, že prečo ma prenasledujú. Oni ma nechali, oni hodne v noci ma sledovali, čo robím, nerobím. Ja sa pýtam, vy poznáte niekoho, kto skočil pod vlak alebo sa zabil? No, to každú chvíľu niečo sa deje. Každú chvíľu sa deje. Takže... Tam len zomreli minulú zimu, ako pri Kyjeve, do kraja tam zmrzli a potom medičke. No, takže tak to je. Orabujú, ošvindlujú a potom nech ľudia zmrznú, neskočia pod vlak. Tento fašistický režim vie, pane, to musí ísť dole. Takže dáme dole tento režim. Ale presne tak, ako hovoríte, že tam sú bývalí náčelník policie v tom podvode. Áno, rabovať. Švindlovať a zabiť. Jednalo sa o nejaké dedičstvo z Ameriky, čo ja som sa dopisoval. No a nechcela mi povedať ani na tom sociálnom onom, že o jaké dedičstvo sa jedná. Á, to bol ten bol. Takže takto. Takto to je orabovať dedičstvo. Toto je realita na Slovensku. No, presne tak. Takže toto sa deje na Slovensku. Zbytočne, ak podám trestné oznámenie, že ich je viacej, že oni pôjdu proti mne a že ešte horšie to bude. Áno, zastrašili vás a teraz. A ešte odradili od trestného oznámenia, odradili. Odradili ešte od trestného oznámenia, aby nepodal, aby nebolo koho stíhať. Lebo jeden robí obhajcu tam na súdu. Takže vážení, a tento fašistický režim neskončí, takto skončíte ako tento človek. Každý jeden z vás, tak dáme dole tento režim, aby ľudia, keď sú starí, mohli dôstojne žiť a nie takto hrozne ako tento človek. Takže tak. Zbytočne by som nedával ako, lebo oni ma chceli zlikvidovať. Ja som nechcel ani jesť. Ja mi raz prišiel tak špatne a možno, že aj z toho som dostal. Takisto ten Lisko, čo zomrel, čo sme ho pochovali, takisto bol orabovaný o dom, lebo on bol také ubytovný, to ja mám celé zdokumentované. Oni všetkých vyhodili na ulicu, tí oni mafiáni, a celú budovu si zobrali. A on odtedy stal bezdomovec a potom zomrel. Áno, že ako navrátenie majetku, že ich vyhnali dobrovoľne násilím. Po 89. prišli, zobrali budovy, hej, všetci poprivatizovali, že nejakým pochybným spôsobom majetky dostali a povyhazovali to na ulicu všetko. Takže tu nemá šancu tento človek v tomto režime, aby dôstojne dožil. Nie, lebo oni sú obaj, tento je bývalý... Dohnať k smrti
Najplevník je obhajca teraz. Je na dôchodku a mal ženu tiež na súde a dostala Alzheimer. Takže tak. A 20 rokov ju drželi. Dobre, ďakujeme za rozhovor. Ďakujeme a držíme palce, hej. Pámová žena, ale nebojte sa, ja tohto vyskúpa, keď bude mŕtvy, on bude zloduch a pôjde po týto hajzom. A vy, keď budete mŕtvy, čo urobiť po týto hajzom? Pomôžete nám ich zbyť? Pomôžete nám ich dať dole tento režim? Ja už som bol akože, už my svetili sviečky. Tam mi urobili, že ma uniesli, som robil tam na jednom parkovisku a na silu ma zobrali tam a že mi idú pomôcť. Rozumiete? A, dobre, a držali ma tam 3 mesiace, potom som... Takže hrozné, hrozné, hrozné veci sa dejú a toto skončí, keď tento fašistický režim skončí a všetci ľudia, starí ľudia budú môcť dôstojne to žiť. Bez peňazí som odpíšil preč. Presne tak. Dobre, ďaká za rozhovor. Ďaká. Máme tu jednu kamarátku našu, poďte niečo povedať. Tak veľa šťastia. Idete ku Kiskovičík niečo iné. Hoci čo, povedzte. Prečo? Veľa šťastia. Veľa šťastia. No sa nazýmajte sa, ale možno tomu nikdy nedojde. Dojde k tomu iba za jednej podmienky, že neprestane sa tu kradnúť, rabovať, ožobračovať. A praktizovať fašizmus. Keď sa neprestane praktizovať fašizmus, to fašizmus ide dole a krvi pôjde dole. Hrozný smrť ich čaká, hrozná smrť. Áno. Jak Zurindu čaká hrozná smrť, tak až celý fašistický režim čaká hrozná smrť. A ja odkazujem Národnej kriminálnej agentúre a policajtke z krajského riaditeľstva PZ Trnava, pani Alušicovej. Ty tam zajtra ideš vypovedať, nie? Idem tu už na, k dvom levom pánu. Spomenieme ju, dovtedy budeme spomínať na každom Hyde Parku, dokedy bude robiť tieto veci. Juristúciu, dokedy bude páchať, hej? Pretože ona vyšetruje ďalej tú prvú prednášku v Trnave. A aby ste nedali, že je pokračujúci trestný čin pána Vaského, on to hovoril s podmeňovacím spôsobom, hej? Ja som to zvýraznil. Ak neprestanete, potom sa to stane, hej? Ak tu fašizmus, ak ano. Tu fašizmus neprestane, ak neprestanete praktizovať fašizmus, musíte prestať praktizovať fašizmus na slovenskom národe. Hajzli. Takže tak. Čo vás napadne? Kisku som nevolila. Zásadne bol mi nesympatický, v očiach mal niečo nedobrého, hej. Ale trošku mi zaplo, keď povedal, že chcem byť pre všetkých. Chcem prezidentom pre všetkých. Dneska mám pocit, že neni môj prezident. A preto nosím Putina na tričku. A hlavne, my chceli byť prezidentom pre všetkých, tak veľmi rešpektovať aj vôľu 200 000 občanov, ktorí dali napríklad hlasy Kotlebovi, hej? Ja nie som Kotlebovec, že som Zelenou. Nevolili, aj tí, čo nevolili, hej? Plno nevolilo. Ano. Takže aj tých mal byť. Áno. A zase tu je to pri tej selekcii, pri selektívnom súcite, pri selektívnom výbere z toho, čo budem robiť, nebudem robiť, hej? Hoď je volený funkciou, lebo je prezidentom všetky ľudí, z našich daní platený. A štve ma ešte to, že naši zástupcovia rozhodujú o nás bez nás. Hlavne, čo sa týka toho Ruska, hej? Posúvajú tam vojakov. Nikto sa nás nepýta, my nemáme pocit ohrozenia. Od Rusov určite nie. Rozumiem, však, tak ja som bol minule v Kamenici, tam v Kamenici na východe, hej? Na Cirochov, tam bolo vojenské lesy, nie? A idem po lese ráno o 6 a taký americký vojak predo mnou v lese. Kúkam, čo sa deje, nie? A on good morning na mňa, nie? Vám na východe, rozumieš, v nejakom lese, na hrybách som a tam nejaký americký vojak predo mnou sa objaví, nie? Ja sa neviem, či som sa mi sníva, vieš, alebo či som nejaký popol prášok nezjedol, alebo čo, hej? Neuveriteľné. No, tak to na východe, ale už tam nie sú, teraz už odišli, už išlo, už sa presunuli viac na východ teraz. Hej, tie tanky všetko tam presunuli. Tam boli najväčšie vojenské lesy, Kamenica nad Cirochou. Poďte. Jasné, všetko môžete. Ten tunel, a tam ležali na tých kartonoch, sme chceli zmeniť aspoň niečo v tom zákone, lebo tu sa prežiť nedá, a boli sme tam do rána, sme tam boli, a ráno mi dali spacák! To? Ráno vám dali spacák. Ako sociálna služba nejaká? Za odmenu. To bola jedna sociálna pracovníčka, ktorá... Áno. Ktorá bola medzám na... Dobre, a teraz kde budete spať dnes? Dneska večer kde budete spať? Spacáku! Kde? Na ulici?
Asi na lavičke. Takže takéto, toto nám priniesla revolúcia 89. Ľudí, ktorí spia na ulici, spať sa. Ale čím ďalej je viacej tých ľudí na ulici, lebo keď človek raz príde o prácu a príde o rodinu a potom to skončí veľmi tragicky a už potom, keď je úplne bez peňazí a je akože odkázaný, že kto druhý takýmto ľuďom pomôže, tak to je niečo. Ano. Treba to zažiť. Ano, ano. A preto mám aj nohy celé. Zrazený na kolenách. Hej. Proste takto zbedačiť, orapovať. A to sme ešte spávali viacerí a spali sme na jednej stanici a volá sa to Vinohrady. A potom tam prišli haukáči. Rozvídali von do snehu. Spacákov. Takže vy ste zatiaľ nažive a ostatní sú mŕtvi. Koľka tých poznáte, že zamrzli? Poznáte také prípady, že zamrzli? Takže, čo som poznal, všetkých kamarádov, tí už zomreli. A teraz som do nádeje! Presne tak. Počkajte, poďte sem. A keď zomrete, budete tu? Budete zloduch, jak pán docent Kisko, Liska? No, zloduch nebudem, ale budem strašiť tu na všetky vo vláde. Presne tak. Takže hajzli, tešte sa, budete strašení týmto človekom. Čo za patkanie. Áno, a ďakujem za to, že ste mi dali do ruky mikrofón. Počujete, ešte to je ešte moje. Posledná ešte vec som chcel povedať, že keď sa tu nás menia zákony, bude tu viac aj tej lásky, jak sa povie, lebo tu je sama tragédia. A čo je iným tragédia, keď sa zoberie to, že keď jak od Denisa Andersenova z Kopenhagenu, hej, jak písal rozprávky, že jak sa dá... Hans Christian Andersen. Áno, jak sa dá prežiť na Slovensku. Mne to nejde! Ani zo Slovensku, nejde vlastne po zvuku. My si mali zvíde, ako sa živiť nejakým onem, umeleckou činnosťou. Takže toto bude, keď on bude mŕtvý, bude strašiť. A potom ich strašte tak, aby skočili pod vlak. Tak ich strašte, aby sami poskákali pod vlak. Toto potrebuje tento národ. No, ja by som to povedal jednoducho, že by im toľko strašiť, aby to vyskúšali také, že jak je to vonku prežiť na ulici a bez peňazí a bez toho, že vám zoberú 61,50, lebo to 2 eurá na deň a ešte vám to zoberie sociálna, jak sa hovorí, no, a nemáte z čoho žiť, tak to je niečo, prežite. A som dožil až do dôchodku. Dôchodok a dôchodok nemáte žiadny. Takže tyto kurvy, počkajte, keď to človek bude mŕtvý. On vás bude strašiť a skočíte pod vlak, alebo sa obesíte, vy hajzli fašistický. Tak? Takže tak? Nie, to bude tak. Takže tak. No, čo ešte povieme, také dajme aj pod... Doktore, nemáš niečo zaujímavé dneska, čo on je... Vivien niečo mala. No. Poď sem, čo? Ešte ja môžem? Najpozrejme. Ja by som... Ešte chcel povedať ešte jednu vec, že keby sa to zmenili tie zákony a tie ľudia by mali to, že nejak v Rakúsku, v Nemecku a že na Slovensku žijú z ničoho a keď niektorí majú také dôchodky, že majú 100 eur a majú z toho vyžiť a to si ešte majú zaplatiť ešte, jak sa povie, to bývanie niekde a keď to zoberiete, že tak je to nízke všetko podcenené a oni ešte chcú od nás jednu vec, aby sme šli voliť! Reproduktor mi odíde pre vás. Duchovia sa zbierajú. Tie duchovia, ktoré ste tu pozabíjali, tí sú na našej strane. Presne odkiaľ pochádza moc Adolfa Hitlera? On sa staral o tých, ktorí si púšťali plyn a tak páchali samovraždy. Desiatky tisíc Nemcov takto páchali samovraždy. A tá karmická sila Hitlera dala k moci. A toto isté sa tu deje. A karmická sila týchto ľudí, ktorých ste pozabíjali, dá nás k moci a potom my budeme vás biť. Vytlčeme vám mozog z hlavy, vy hajzli. Ale nemáme to koroxerov! Máme dosť. Zase my máme. To je najmenší problém. Takže tak. A znova podmieniací spôsob, pani Alušicová, dobre? Podmienka, pokiaľ sa to bude pokračovať tom, čo sa tu deje dneska. Teším ma za interview.
A idem sa ešte poradiť ešte za... Advokátom, vidíte za advokátom teraz, ne? Ktorí ešte žijú a nepomreli, čo už ani neviem, kto nepomrel, ale cez Egidium chodíme, akože oni sa za nás modlia a pomáhajú nám prežiť to, keď človek príde úplne, jak sa hovorí, na mizinu a ešte keď tam niekto dostane ešte exekútora, nemá šancu z tej ulice dostať. To neurobíte s tým nič. A neboli si tu pána Kisko na obed, jak bezdomovcov bral na obed? Čo ťa nepustili, no sa chceli ísť. Nepustili? Kurde. No vás neľakajte, vás vždy sa strasím, jak zakričíte. No dobre, takže pán Kiska, ďalší hladný krk vás čaká vonku, nie? A nepustili vôbec, on si vybral iba 10, nie? A nikto nemohol ísť dovnútra vtedy. Ale to sa stalo to, že keď som bol na tej exekúcii, hej, tak som stretol ešte kopec ešte ľudí. Máte potom... exekúciu? Nie, hej, zatiaľ ešte nie. A keď sme akože tu naboli u pana Kisku, tak to bola jedna vec, že tam bolo ich akože 50 ľudí pozvaných a tí ľudia, čo bolo naviť bezdomová, tak tí tam neboli, ale sa nám poskytla jedna vec, že tam boli médiá. A tam sa vyrozprávali, že ak je to v Rakúsku, že koľko dostávajú v Rakúsku bezdomovci a že tam je 600 eur a o nich sa postarajú, to sa povedal na Slovensku, to je len 60-50 a keď išli, bola tam vedľa moderátorka a tá bola z Budapešti, hej, a tá som povedal, že tam sa majú dobre, lebo sa o nich postarajú, že ich akože dajú najesť, oblečú, ale o nich vyjaďu za mesto! Ako kde, ako v Rakúsku či v Maďarsku? No, no tak to, tak, vidíte, taký sociálny systém. Ja som vo Francúzsku videl, jak to funguje. Tam napríklad na každom rohu len to. Tak to potom rozdáme. Toto bude náš dar pre vás na budúce. Dobre, majte sa ako pekne. Ideme teda ešte ďalej, ale ľudia zostaňte, keď to. No, ale čo chcem povedať? V Francúzsku, jak som chodil, nie, tak vždy boli bezdomovci, nie, a každý sedel to. A človek prvé dní ešte dal aj tu, aj tam, a potom sa spočítal, že na každom rohu, nie, a potom potom na štatistiky 250 tisíc evidovaných bezdomovcov, nie, to keď si dal každému len po jeden cent, tak na druhý deň už si ty bezdomovec potom, vieš, ako to sa nedá proste pomôcť každému, hej, no. Nehovoriac o tom, že tí bezdomovci tam dostávajú sociálnu dávku, ktorá je 10 násobok toho, čo dostávame, no. Čo dostávajú bezdomovci tu. Tak. Hej. Bezdomovec tam dostáva prakticky dávku, ktorá sa rovná... OK, udržovajú vás v hmotnej núdzi, to znamená, čo s vás robia otrokov, otrokov. Ale na druhej strane treba povedať, v rámci tej globalizácie a globalistov naozaj musia byť v koncoch, keďže vlastne ich kádre sú na úrovni tohoto debila tu, hej? Tohoto debilného, satanistického, úžernického hajzla menom Andrej Kiska, prezident. Prezident. To je prezident Slovenskej republiky. Nefunkčnej. Nefunkčnej, vyrabovanej, fašistickej banánovej republiky. Prezident. Ďaká. Tak, presne, ako si to povedal. No, čo ešte poviem, mám tu tri telefóny, lebo dneska začíname inovovať. Na budúce už tí, čo nebudú môcť prísť, môžu... A druhá vec. Bol by som rád, keby naozaj fakt sa trošku toto Slovensko posnažilo o to, aby tí fakt, akože ozaj tí chudobní ľudia, akože mali aspoň sa trošku lepšie. Hej? Počúvaj, tuto nie sú ľudia zase. Tak čo, mikrofón, mikrofón. Nie sú ľudia chudobní, tu sú orabovaní. Ty nie si chudobný, ty si orabovaný. Vy stále nechápite to, čo chcem ja povedať. Dobre, a do mikrofónu. Peše. Do mikrofónu. Tak som sa snažil to povedať. Peše. Pokračuj. Ja hovorím o chudobných, o orabovaných. Dobre, nechaj dneskať mu do reči. Takže prepášte ešte raz. Chcel by som len dodať toľko k tomu, aby naozaj, než je táto Bratislava, ale celé Slovensko, hej? A to je jedno, či to je parlament, či to je úrad vlády, to je jedno. Nech sa trošku naozaj fakt pozrú do zrkadla, hlavne tí hlavatí a povedia si hop, akože fakt, tí ľudia z tej podpory sa vyžiť nedá. A to nehovorím ohľadom seba, ohľadom ostatných ľudí.
lebo vidím, čo to je, viem, čo to je, žijem s tým. A to, že plesknúť rukami vo vláde a povedať si, že na mesiac toto je minimálna mzda, akože prepášte, nechcem sa vyjadriť blbe, nech mi skočia na prdel, hej, lebo akože fakt. Sú tu ľudia, ktorí fakt by sa chceli naozaj oživiť, čo oživiť, uživiť, vlastne, pardon, ja som Maďar. Ja mám tiež 3 deti, hej, 3 deti, niekto má 5 detí, niekto 11 detí, jak futbalové ihrisko. A 20 detí nemáš! Nechajte, nech rozprávať. Rozprávajte, rozprávajte. Boli by sme všetci radi na tomto Slovensku, čo sa týka tých chudobných ľudí, všetci by dali ruky do ohňa za to, keby ti premiéri niečo trošku urobili. Ďakujem za slovo. A ešte raz pracujete, alebo... A oni ve minútu kupovali, no. Nie. A to je? Ja vám to ja som ešte obľúbil, ale neuznávam. Prosím, odpovedzte mi len na jednu otázku. Prečo sa nám všetkým smeje? Čo sme vám urobili? Každý deň si dám iné tričko. Skúste nebo bojujeme s týmto životom. Lebo je o pol sekúnd, ha? Takže, pán Kiska, otázku si vypočul? Ja si tie peniaže vyšobrem. Ale musí dlho rozmýšľať, že čo vám odpovie. Ale tak dúfam, že nám odpovie, lebo nám neodpovedá. Tak pošleme mu to aj do mailu, tento odkaz. A keby prišlo odpoveď, zverejníme, lebo my všetko zverejňujeme. No a ešte jedného tu mám pána, počkaj, ešte jeden telefonát. A keď tam dojdeš hlavne tuto, kde je možno sa okúpať, vedíš, čo vám povedia? Dobrý deň, volám sa Mária Modulá a chcem nahrať tento odkaz pána prezidenta Kiskovi. Pán tam prezident Kiska, dovolím si vám nahrať tento odkaz. I keď viem, že nás názor ľudí vám neznalo. To nás tedy poslať na budú, kde volám na kampaň. Čo vy na to? No a som isté, že budete hájiť zájmy občanov. Na čo sa mám ja okúpať, keď mám na seba dať to isté, čo mám, ne? No sa môžem na to vysrať, ne? Viem, že politici nie sú na to, aby hájili občanov, ale aby hájili svoje zájmy, zájmy priateľov a sponzorov. Nie im iba o to, aby nechali dobe zaplešené bydlo, na ktorom sa tak môžu akorát na to, že si tam podchodákajú, ako hája zájmy ľudí, ktorí živoria. My dvaja, keď sa takto postavíme, vyzeráme na bezdomovcov. U nás bola určitá nádej. Myslím, že ne. Poďte sa ukázať sem. A šolka, ktorý sa nemusí v ofensívi zaplašiť, že to bude iné. Pán prezident Kiska, vo svojich príhovoroch sa rozprávate, aké je Slovensko krásne, ako máte rád, ako chcete pre neho si rozkôr pracovať a prispievať. Také rečičky sú dobré pre politikov a na ich občanov je mi neoslovíte. Ja patrím medzi nich. Nemôžem len rád pre publiku, ktoré sú ľudia okradaní a na špektu sa ich základné práva. Vstupuje v reklame súkromných firiem. Vyváža sa kajetade. Jeho dcéra pracuje pre spoločnosť HB Rivis, najväčšieho developera na Slovensku, patriacu najbohatšiemu človeku na Slovensku, ktorého málo kto videl, Ivan Frenko. Jeho dcéra tam začala pracovať. Začali tam pracovať rôzne osoby zo štátnej správy, ich rodinní príslušníci. Spoločnosti HB Rivis, ktorý buduje teraz celé mlynské nivy. A nasledujúci rok a pol sa tam majú vykonávať rekonštrukčné práce, obmedzená doprava, prospech súkromného investora, nie prospech Bratislavčanov, hej, ale prospech súkromného investora, kde pracuje Kisková dcéra. Na pozemkoch, ktoré sú zamorené z bývalej fabriky Apolka, bolo záhadným spôsobom preklasifikovaná zamorená pôda na čistú pôdu a vyváža sa hore-dole pod diaľnice, pod domovy, pod byty. Teraz všade nie sú nové stavby, všade sa vyváža zamorená pôda najväčšieho developera na Slovensku a nikto si nič nerobí, lebo je tam Kisková dcéra, hej, HB Rivis. Na to sa treba pozrieť poriadne. Hej, čiže to je to zase ten... lebo to je korupcia prakticky tiež, ako, že cez rôzne osoby si uplatňujú svoje záujmy, štátne správy a tak ďalej. Rodinne prepojené, samozrejme. Presne tak. Lebo pracuje nejaký tvoj prírodný príslušník v takýchto lukratívnych postoch, 5-10 tisícových platoch? Nikto. Ja tu nevidím nikoho takého, čo by mal takýto plat. Vy si viete predstaviť 5-10 tisícový mesačný príjem? Vy si viete predstaviť? Tak to by som asi šiel do Blazinca. No, dobre. Viete čo, no. Ešte aj poštári sú v tom namontovaní. Aj poštári? Poštári, lebo oni mi mali oznámiť cez exekutora, že... Si spomenuli, čo? Že mi ono, že ja musím prebrať poštu. Do vlastných rúk. Áno.
Exekutor. No však... Musím ma upozniť. Áno, tak to hovorí pánov exekutor, keď sme tu. A pošta zlíhala. Riaditeľka pošty ušla, ja ju hľadám po celom onom. Takže taký... No, nedoručili, spravoplatnili a urobili vám výkon exekúcie, asi nie? Tak asi, no. Hej. Lebo oni to zobrali, že ja som to prebral. Ano. Prebral to úplne niekto. Presne, a tu chcem povedať, že tu rôzni politici, už aj teraz Pico prišiel, lebo začal s tým Kolár, to všetko naše témy prebrali, doktor. Poď sem. Vizuhie. Zase sa vizuáš. No. Horúco. Áno, tu je takú prestávka. Si preberajú témy exekučných amnestií, boja proti exekúciám a tak, ale všetko je falošný boj a falošné vyhlásenia, pretože reálne doteraz sa neurobilo nič. Nič, čo by pomohlo v reálnych odlžovacích konaniach pre bežných ľudí, hej? Takže tak. Vlastne spraví sa niečo? Ja tu mám dneska takého DJ-a, mi tu chodí doplnky robiť, ako. No. Poznaj niekto z vás, niekoho v exekúcii, ty si robil veľa pri tých exekučných veciach, čo? Kolegovia majú tiež veľa, nie? Oj, nebojte sa, zdravím vás exekutori. Pretože potom človek Slovák ide skôr do zahraničia a tam sa mu podarí ľahšie začať nový život ako na Slovensku samom, hej? Preto všetci idú preč, lebo raz sa dostane do exekúcie, už nikdy sa nepostaví na nohy. No? Ja som pod jedným bytom, ako kde je exekútor, ten sa objavil raz za pol roka, aj keď som s frajerkou. Ľubka, už musím ísť z toho schodišťa. A on má tam byť, veľký. Vidíte? A on, že nič sa nedieje. Ľudia, poprcháva niečo? Ale nerobte nič. Spontány. Dobre. A dobre. A vy nesvíte, čo chceli povedať. Poďte. Povedzte. Chcel som ešte aj niečo. V prvom rade by som rád podporil každú dobrú myšlienku, ktorá by viedla vlastne k trošku lepšiemu životu, k lepšej práci, aby sa ľudia mali lepšie. Pochádzam z Košic, prišiel som z Košic a môj motív je korupcia na okresnom súde Košice. O tej korupcie vie každý už. Vedia to na úrade vláde, vie to na prezidentskej kancelárii, vedia to na ministerstve spravodlivosti. Doktor, tu som, áno. Pekný deň teda prajem. Akože, čo by som ja k tomu tak mohol povedať, no tak žijem tu v Bratislave, pracujem. A teda, no týmto veciam, čo sa zaoberalo tu. A čo sa týka súdnictva, čo sa týka ono. Áno, je to pravda, je jasne, že skanka sú práve a je to ťažký systém. Niekto má, niekto nemá, niekto tých peňazí má viacej, niekto nemá, tak sa potom správajú, tak sa práva konkrétny systém a konkrétny rezort. A vy čo robíte ako v živote? V živote, no, tak čo robím ja, no, tak nerad by som rozprával, pracujem, som zamestnaný. Samozrejme, že... Nie, tak aj sfére sa nepohybujem. Som v tej sociálnej sfére, slabšej, ešte nižšie. Ale... Skrátka som... Bol spokojný, ale... Je ťažko na to niečo povedať, lebo... Ťažko sa nachádzajú systém. Takisto môže sa nadávať pán... Ideme teraz pred Prenecký palác robiť ako taký Hyde Park, vlastne diskusiu. A chcem, máme tam aj nejaké telefonáty, 3 od 4 od ľudí. Či by ste mohli niečo povedať nám ku Kiskovi, lebo ako celkovo, že či, čo by ste mu chceli odkázať, keď môžete teda z pozície sudcov odkázať niečo pánu Kiskovi alebo občanom, čo teď tam budú stať, že to je vlastne náš prezident, lebo niekoľkokrát ste sa vyjadrili, že má fašistické praktiky a tak ďalej. On vás dal vlastne stíhať za tú policajnú inšpekciu pred rokmi, vás vylúčili, odčlenili a teraz hovorí to isté, čo vy, že policajná inšpekcia nemôže vyšetrovať policajtov. Že či môžete povedať krátke iba, čo to je za občan ten Kiska? No, treba otvorene povedať, že pán prezident Kiska zrejme má Alzheimer, aj keď nemá 80 rokov, ako to zvyčajne býval starší ľudí. Áno. Sú podstatný Alzheimerom, ale zoberte si rok 2015. My sme právoplatným rozhodnutím na najvyššom súde v kauze minimálne Rudický. Jeho predtým príkazťou to bol zrojcu
na vnútra od exekutívu Marka Bolandíka za spoločeného sporu je nezákonná a nie je subjektom trestného poriadku. Preto všetko, čo sa začalo na podklade nezákonnosti, zákonnosti práve nemôže byť právo. Ano. No a pán Kiska, ktorý to vedia, pán Fico a pán Kaliňák začali to správať, že rozhodne kontroverzné, že Arabi čítal zákon, spomoval pani Šutico, ktorý sa teda šmerzoval v intenciách, že treba nás disciplinárne. No a táto juristutka je svedčovaná na podklade toho, švedcovaná z celý senát stiáte, že áno. A čo som... Vedeš, pani Šimonov, do Hňanského hlavná. Ale to nebolo všetko. Tá nás začala šikanovať potom aj v tom smere, že nám odňala nezákonnú prácu. Doma mňa dala do najúžších a najteplejších kancelárií, kde píše 30 stupňov. Áno. Od mája do oktobra. To ukážem o videu. Vydala mi dekret o zákaze prednášať z Hňanského chcela a pripravovala aj vysťahovať z ubytovne, dokonca dala pokyn písomne, aby sa mala do kancelárie. No a teraz pozrite asi možno 2-3 týždne dozadu, ale už aj skôr hovoril na video pre pani Tódovú, že pokiaľ bude inšpekcia pod Kaliňákom, nikdy nebude nič vyšetrené a teraz to znovu užívam v súvislosti s tou strelkou. Áno. Policajtov. Preto tvrdím, že pán Kiska má Alzheimera a používa fašistické praktiky, pretože zasahoval do nezávislého výkonu rozhodnutí a v podstate usmernil Švecovú, aby stihala za právny názor, čo nerobil ani Hitler za fašistického Nemecka. Preto fašistické praktiky. Čiže keď ja poviem, že keď ja dneska poviem, že je to fašista, nemal by ma stíhať, lebo je to pravda. No veď vždy treba posudzovať každú osobu. Áno. Podľa toho, čo robí. Hovorí, podľa toho, čo robí. Áno. Čo robí. Áno. A to čo robí. Áno. Počuje sa dobre? Áno, trochu nám to seklo. Áno. Tak. Takže ďakujem za to všetko, že sme sa spolu stretli, lebo keď som to povedal, keď sme išli až do parlamentu, tak sme pochodovali hore a tak tam boli ešte druhí ešte ľudia, ktorí nás vysmiali a nič sa nestalo. Nič sa neurobilo. Sorry. Chcem vás opýtať, koľko ste dneska tu rečnili, chcem vedieť, či máte odvahu. Keď príde čas zobrať do ruku takýto roxorovú tyč, či idete s nami? Ja by som... Moment, hej, ja by som povedal iné. Že by som zobral niečo iné a veľa ľudí by nebolo na svete. Wow! Dobre, toto bolo ako komické okienko, hej, aby nebolo to ako podnecovanie, lebo ja už mám toľko trestných stíhaní, že nechcem ďalšie zbytočné, keď bude, vytrpíme. Lebo to sa nedá nič spraviť. Takže záver dnešného dňa, hej, tako vždy to hovorím v kontexte beta verzie. Beta verzia Hyde Park, hej, vždy, to je možno ešte 3-4 budú takéto iba v úzkom kruhu, lebo to je vždy iba jeden deň predtým nahlásené, opakujem, hej, lebo oni sa budú smiať. Oho, 10 ľudí vám tu prišlo, 15 ľudí vám tu prišlo, nie? Doktor, ale aký by jeden človek tu dneska stal. Ale rozpráva sa pravda. Presne. A dneska je jediná pravda z tohto dňa, ako nemusíte všetci súhlasiť, čo tu stojíte, že sa tu uplatňuje selektívny súcit na Slovensku, že sa tu praktizuje fašizmus, ale nie radovými občanmi a stranami rôznymi, hej, ale tými najvyššími ústavnými činiteľmi. Hej, tí, čo najviac kričia proti fašizmu, tí najviac aplikujú fašizmus v reálnom živote. Tak ho povedal tu aj Harabin, možno ste všetci nepočuli v nahrávke,
Kiska podpísal zákon o stíhaní za názor. Hej, Kiska to podpísal. Hej, Kiska aplikuje selektívny súcit, hej. A toto je vzorom pre vaše deti, pre vaše rodiny, hej, a pre tú novú generáciu, čo tu vyrastá. Takže na vlastnom príklade som niekoľkokrát pocítil, čo sa tu deje. A ja mám právo právneho povedať, že prezident už viac ako ty si povedala, môj hlas mať nebude. A že je to fašista. To je jediné, čo ja dokážem povedať, ako, hej. A nikto ma na to siať nemôže. Ideme povedať, Kiska je fašista. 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 Smrť fašizmu. Smrť fašizmu. Amen. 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 No dobre. Takto. Pekný večer, pán Kiska. Lo